Tu sú moje sokolici. Ňaňku, tu čo máš? Uvidíš. No, počúvajte, chlapci. Počúvajte, chlapci. Čo je? Počúvajte, chlapci. Ja chcel by som, aby my tak spolu sadli a niečo spolu zahrali. Nohy. A to musíš tak kričať. Ja nekričím. Ja len proste hovorím, že čo keby sme tak spolu si sadli a zabavili sa, no? Zahrali, urobili nejaký spoločný program. Aha. No, zahráme sa nejaké spoločenské hry, porozprávame sa. No, to je dajaký trest za včerajšok. No? To je ako, že je za trest sa pobaviť s vlastným ňaňom? No pozerajte sa, jasne, každý z nás má veľa roboty, hej, stres. Úplne my zabudli, že môžeme tak si sadnúť a v spoločnom, rodinnom kruhu sa zabaviť. Že ťa k tomu donútila mama? Spočiatku, ale potom sám prišiel na to, že normálne mne to chýba. Tak čo, zahráme sa nejakú hru? Daniel. Monopoly. Ja si nepamätám, jak sa to hrá. Nie, ale keď už sa máme hrať, tak niečo pre dospelých, nie? Trebárs, karty. Čo? Hej, tri hore. Alebo vojnu. Hej, nie, nemyslel som akože také hry, ale normálne, že poker. Poker? Ty vieš hrať poker? No tak nás to nauč. Mňa netreba nič učiť, ja som v tom majster, hej? Ale nemáme žetóny. Ale na čo žetóny? Môžeme hrať o hrivny alebo o centovky. O peniaze? No. Takže, vysvetlím, hej. Každá karta má svoju hodnotu. Eso je najvyššie, potom je kačko, kvečko, ječko, 10. Počkaj, niečo ako v žolikovi. No, presne tak. Aha, no. Som bol pri. A teraz, dve karty máte na ruke. Áno. Hej. Tri sú na stole, potom príde štvrtá, piatá. A robíš kombinácie. Najnižšia kombinácia je pár, potom sú dva páry, vyššie je trojica, strike a teda... Strike? No. Ty nevieš, čo to je strike? Pane Bože, no tak si hovoril, že si profesionál, že to vieš. No, také elementárne veci nevie, no. No tak čo je? Hráme alebo čo? Dobre. Rozdávam.